Sme kúsok nad Ľubčou, na južnej strane Hrona. Včera sme boli vo Vysokých Tatrách skialpovať. Dneska ideme na bike a ideme si dať tzv. Silver Trail do Ľubietovej. Jeden z najkrajších trailov na okolí. No ale najprv sa tam treba zo Slovenskej Ľubče dostať. Prejdeš cez Hron, popri Cigáňoch, vystúpaš touto krásnou cestou a nádherné lúky, kde budú výhľady a potom bum dole, krásny ťažký trail do Ľubietovej. Inak teplota je výborná, tak minus 2 stupne. Cesta je miestami pokrytá ľadom, takže treba ísť maximálne opatrne aj do kopca, lebo raz prešmykneš a hneď si na zemi. Adam to skúša cikcakom, za ním prašivá, kabenec, maximálne opatrne. Takže sa nám to začína otvárať. Toto sú jedny z najkrajších pasáží vôbec pri bajkovaní okolo Banskej Bystrice, Slovenskej Ľubče. Aj moji klienti to vždy hovoria, ako sem prídu do zahraničia. Takže Adam ide Silver Trail, poď. Skrz formuláciu pomílenú na každé ránko navarí náhodné menu. Choď. Vy ste sa hnali kampane, keď ťažký dolár ste vrazili do kampane. Keby ste nerátali s tým postom parlamentným, ste radšej mohli vraziť ženám prachy na alimenty. Marian Kufa, váš obľúbený rímskokatolík, sa ku LGBT vyjadruje svinsko natolek, že keď chce ho prekonať vo fanatizme, jeho brat Pišta Krista chce intronizovať. Ak sa to ešte dá, kazí meno KDH. Milan Majerský sa frajersky zas vybral KDH. Národ slovenský nám zlikviduje LGBT pliaga. Snádi ho čaruje záborská baba Jaga. Hlasy od malej patrí až po poprat. A sme v Ľubietovej, v Ľubietovskom Grajciari. Čaká nás tu zaslúžená odmena. Sexuálnej výchovy dať do vatry. To bude tragéd roka. Ja vôbec, ja. 2023. Ľadové platne. Poďte sa naspäť. Toto je nominácia tragéda roka. Kto získa tvoj hlas v hlasovaní, asi bude moták. Tak vyber si, Takže ako hovorím, cesta je pokrytá ľadom, je je skrytý pod snehom, jedno malé prehrabnutie a... Ja som to tušil, ty si valil ako blázon, však nevieš, že ten ľad je presvitný a není ho vidno na ceste? Neraz takto skončil. Z ničoho nič, prosím pekne, čistý vodný ľad na ceste. A už sa nedalo. Už sa Čo ťa nedalo. bolí? Všetko. Najviac trtáč, lakeť, rameno a zápestie. Ale nevyzerá to, že by si bol nejako hrozne zranený, žiadna krv. No, tak to chodí, no, ale ako vravím my outdooristi, by sme nemali mať z takýchto záležitostí ťažkú hlavu, ale naopak, mali by sme ich obľubovať, lebo inak rýchlo prídeš o radosť túry. Dnešný prenos zrejme končí. Ideme sa na budúce. Ak chcete podporiť moju tvorbu, dajte mi like a prihláste sa na odber mojich videí. A hlavne sa majte dobre, starajte sa o seba a nezabudnite, svet je veľký, tak ho neprestaňte objavovať. Ďuro Hiroš, štúdio Ďura Hiroša.